Mami, prepni to tú farmu. Ja chcem pozerať Kevina. Tam v tej farme vôbec nefarmajúčia. Oni sa tam len hádajú a robia kadejaké divné veci. Joj, Dotko, počkaj ešte chvíľku. Joj, prestaň, však mi to okamžite prepni. No dobre, tu máš, aj keď 5 krát si to už videl. Mamka, to prečo ho nechali samého doma, takého malého? No tak vieš, Dotko, to sa občas stáva. To tak, jak náš Otko nás nechal samých doma a už sa nevrátil? No, vieš, tak stáva sa. A to preto sa už nevrátil, lebo si mu liezla na nervy? Ale Dotko, už sa prestaň vypytovať a tam pozeraj. Ale to, jak mu padla to tá tehla na hlavu, tomu vysokému pakovi, to by neprežil podľa mňa. Či by prežil? Ja už neprežijem tieto tvoje otázky, Dotko, tam pozeraj. No tak keď ho tehla ani jedna, ani druhá nezabila, tak ja by som vyťahol asi zbraň, aby som ho zastrelil, aby bolo už po ňom. Pozri, celý film si prerozprával a už je aj koniec filmu. Hej, ale si videla, jak jeho mamka za ním behala ku stromčeku? Jaká bola šťastná. Aj ty by si za mňou tak behala. No ja by som určite za tebou nebehala. Tá ty si veľmi zlá matka. Ja idem preč od teba.